Máme tu časť obyvateľstva, ktoré je a chce pravdepodobne aj zostať sociálne neintegrované, pretože ten systém za 25 rokov, ktorý sa tu vytvoril, im vyhovuje, pretože štát veľmi štedro dotuje predovšetkým pôrodnosť. Hovoril som o tej vysokej nezamestnanosti a čo naozaj už veľmi srdí ľudí, ktorí sa dostanú aj do dôchodkového veku, je, že častokrát ten dôchodok ľudia, ktorí v živote nerobili, akurát si urobili 5, 6, 7, 8, 9 detí, ho majú vyšší ako napríklad Čička, ktorá 42 rokov zhrbená šila niekde v Makite kvalitné obleky. Odmietam takisto takzvaný slovník politickej korektnosti. Viete, ja keď počujem, že ide o marginalizované komunity, sociálne vylúčených, zo znevýhodneného prostredia, ja sa pýtam, kto znevýhodnil to prostredie? Hádam tí slušní ľudia, ktorí žijú v tých obcach a mestách, veď niekto sa samo znevýhodnil a niekto chce samo byť znevýhodnený. Čiže ja si myslím, že predovšetkým, ak chceme tento problém vyriešiť, pretože môžem vám ukázať graf, ktorý pochádza zo Slovenskej akadémie vied. Je to graf, ktorý je prognozovaný na roky 2002 až 2030 a sú tu asi, je tu 6 variantov, ale dôležité nie sú tie čísla. Všimnite si tú krivku, takmer 45-stupňová krivka. Čiže podľa atlasu rómskych komunít, ktorý je oficiálnym dokumentom, máme nie 100 tisíc, ako si niekto myslel pri sčítaní, ale 402 tisíc cigánov a to je údaj z roku 2011. Od roku 44, kedy bolo presné sčítanie cigánov a bolo ich 37 tisíc, zaznamenávame 1086% nárast, pričom Slovákov nárast je 150%. A súčasný trend natality ide dole. Tu máte aj červené čísla. Momentálne v rok 2010 pribudlo, alebo ten rozdiel, čiže čistej natality je 6965 Slovákov. Takže hovoríme aj z pragmatického hľadiska, keď sme tu hovorili o sociálnych problémoch, o vysokej nezamestnanosti, jednoducho a dôchodcoch, pretože spoločnosť nám starne, tá ekonomicky výkonná časť nebude schopná utiahnuť pri tejto nízkej pôrodnosti aktívneho obyvateľstva stále geometrickým radom sa narastajúce neprispôsobivé obyvateľstvo, pretože všetky tie programy, ktoré tu boli, a mám pocit, že aj tých 300 miliónov, ktoré vládny splnomocnenec chce čerpať na ďalšie roky, napríklad na rozmiestňovanie latrín, ktoré za týždeň zdemolovali, a on ich strašne v Sačurove oslavoval. Keby bol počúval iného starostu, myslím, že zo Spišského Hrhova, ktorý už pred rokmi uvažoval nad týmto, keď museli urobiť kanalizáciu, tak by mu odkázal, vzdali sme to, lebo za týždeň, presne mu povedal, by boli zdevastované. Ja si myslím, že za týmto všetkým je podľahnutie ideológii multikulturalizmu, ktorý vychádza z neomarxizmu. Ja si myslím, že tu nie je nejaký problém, že západ alebo východ, ako tu možno pán Ondriáš naznačoval. Proste na východe bol leninský typ marxizmu a na západe a dnes je v Európskej únii jednoducho neomarxistický typ, ktorý pochádza z frankfurtskej školy a práve ten zvýhodňuje všetky možné menšiny. Veď si to pozrite, to nie je len o homosexuáloch, je to aj o etnických menšinách, je to o vyslovene zvýhodňovaní bez toho, že by boli nastavené rovnaké podmienky. Ja si myslím, že keby každá vláda, akákoľvek vláda, prišla s jediným programom na riešenie tejto situácie, a to je striktné dodržiavanie ústavy, rovnosť práv a rovnosť povinností. Nepoznám bieleho, nepoznám čierneho. Poznám toho, kto plní zákon a toho, kto neplní zákon. A pre toho, kto zákon neplní, napríklad aj zanedbanie rodičovskej výchovy, nezodpovedné sexuálne správanie a tak ďalej. Ale vy chcete počuť riešenia. Takže áno, keď som spomenul nezodpovedné sexuálne správanie a rodičovské správanie, ja si myslím, že stačí sa pozrieť nie do projektov, ktoré nám vyrába Brusel,
ale Organizácia spojených národov. Organizácia spojených národov sa venuje podobnej komunite a iným komunitám vo svete. Je to tzv. Tretí rozvojový svet, konkrétne Afrika. Je tam program na zodpovedné sexuálne správanie a zodpovedné rodičovstvo, pretože v Afrike, našťastie alebo na nešťastie, neviem to momentálne posúdiť, jednoducho majú limit na to, ekonomicky aj nevedia dopestovať toľko potravín, aby si mohli dovoliť takýto luxus, pretože tu tento luxus sociálny systém umožňuje a ako ste povedali, pán moderátor, je zneužívaný. Ja by som mohol, to by mohla byť samostatná kapitola zneužívania tohto systému, takže ľudia, myslím, volajú po jednom jedinom. Rovnosť práv a rovnosť povinností. Nejaká pozitívna diskriminácia, nejaké zvýhodňovanie. Ďakujem. Nalievajú sa tam obrovské zdroje, ktoré si tá komunita neváži. A potom príde armáda všelijakých mimovládnych organizácií a začne, pretože berie z toho veľké peniaze za túto činnosť a agendu, tlačiť na vlády Slovenskej republiky, aby riešili toto alebo ono. A keď mu poviete, že v programe napríklad marginalizované rómske komunity, horizontálna priorita, ktorú zastrešuje pán vládny splnomocnenec Pola, ktorý stále rozpráva o nejakej reforme, ale veď jedna základná reforma je len tá základná, to je budem zodpovedne sa správať. Zodpovedne. Aj na mňa platí zákon, aj na mňa platí povinná školská doktorka, nemôžem hádzať kamene do starej babičky, nemôžem kradnúť, zabíjať a tak ďalej a tak ďalej. To je veľmi jednoduché. Je to tu už 2500 rokov. Takže pre 82 obcí je vyčlenených 47 miliónov eur a predstavte si, že pre 21 obcí sa ide stavať opäť, idú stavať nájomné byty za 7 miliónov eur pre 132 rodín. Ja si vždy dám námahu, ja si to prerátávam konkrétne, aké číslo mi vyjde, tak 53 tisíc eur na jeden byt pre rómsku rodinu. Prosím vás, za 53 tisíc si kúpi štvorčlená rodina niekde na východnom Slovensku. Štandardný byt. Ja neviem, kto robil tieto prepočty. Hovorí sa, že ide o vraj nízko nákladové alebo bežného štandardu. V Liptovskom Mikuláši za 270 tisíc eur zo štátnej dotácie vybývané byty. Prosím vás, toto je termín, ktorý sa nikde inde nepoužíva a dostal sa do oficiálneho korpusu slovenského jazyka vybývanosť. To vzťahuje sa len na jedno jediné etnikum. Takže zdevastovaných 12 jednotiek, 270 tisíc eur opäť, aby vraj sa neakumulovali v nevhodných podmienkach. No úplným vrcholom je, keď som si prečítal, to ide cez projekt ministerstva vnútra, bude sa realizovať projekt taký, aby, respektíve je tam taká podmienka, aby to bolo v centre obce alebo mesta. Vraj z dôvodu, aby sa zabránilo segregácii. Ja si myslím, že všetky tieto ideologické bludy, ktoré šíria ideológia multikulturalizmu, je treba striktne odstrániť. Poprosím aj teba, pán poslanec, v ústave je hneď v prvej hlave jeden dôležitý článok a ten znie. Slovenská republika sa neviaže na nejakú ideológiu ani náboženstvo. Všetky normy, ktoré boli prijaté pod tlakom ideológie multikulturalizmu a v tej stratégii nie len pána Lajčaka, ale aj tých predchádzajúcich, by sme ich našli, dokonca sú tam odvolávky na konkrétne ideologické postuláty, sú podľa môjho názoru, ako slušného občana, ktorý dodržiava zákon, neplatné. Takže je treba len vyhlásiť neplatnosť všetkých aktov a všetkých smerníc a nariadených z Európskej únie, ktoré majú ideologický charakter.